Na piatok 26. januára zvolal bratislavský župan Juraj Droba druhé pracovné zasadnutie zastupiteľstva Bratislavského samosprávneho kraja. Najdôležitejším bodom zastupiteľstva bol návrh BSK na roky 2018 až 2020. Na programe bolo aj plnenie akčného plánu pre implementáciu programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja Bratislavského samosprávneho kraja na roky 2014 až 2020. Rozpočet, čo je veľmi nezvykle, prešiel 46 hlasmi, okrem jedného poslanca, ktorý sa zdržal. Všetci zahlasovali za. Diskusie boli vášnivé. Myslím si, že časť úspechu treba pripísať tomu, že sme veľmi pilne vysvetľovali aj v komisiách, aj na poslaneckých kluboch každý jeden detail tohto rozpočtu. Samozrejme, že úplná spokojnosť nebude nikdy, ale väčšina poslancov uverila tomu, že sme predkladali to, čo je v najlepšom vedomí a svedomí a v najlepších záujmoch Bratislavského samosprávneho kraja. Takže podľa tohto schváleného rozpočtu pôjdeme vpred. Ak by som ho mal označiť niekoľkými prívlastkami, tak by som použil priekopníctvo v transparentnosti a v prehľadnosti. Teraz nás čaká ešte niekoľko týždňov, aby sme dokončili programové vyhlásenie Bratislavského samosprávneho kraja. Pôjdeme s ním von presne po 100 dňoch od môjho nástupu do úradu a ideme predložiť ambiciózny plán, ako zlepšiť život v tomto kraji najbližších 5 rokov. Chcem povedať, že dlhodobo zaostávajúcim chudobným príbuzným v rámci BSK je šport. Je to téma, ktorá aj mne osobne leží na srdci. Máme niekoľko poslancov, ktorí sa športu celý život venovali. A je to jedna z oblastí, kde určite budeme hľadať spôsoby, ako prispieť, navýšiť rozpočet. A nebudeme sa pozerať až tak veľmi na reprezentáciu a vrcholový šport, ale ideme sa pozerať predovšetkým na športovanie mládeže, čo ja považujem za veľký nedostatok a taký celoslovenský trend, ktorý musíme zvrátiť spoločnými silami. Na školstvo bol navýšený budžet, respektíve oproti minulému roku máme o 4 milióny viacej, 2 milióny vďaka nejakej metodickému usmerňaniu, ale skutočne dojde k valorizácii a pokrytiu valorizácie platov učiteľov medziročne o 6%. Na sociálnych zariadeniach rovnako dochádza k nárastu o 2 milióny, pretože tam dojde k valorizácii, ale budeme navyšovať aj bežné výdavky o 1 milión eur, nakoľko potrebujeme efektívnejšie viac, možno smerovať na vodu, elektriku, plyn, aby to tam bolo v komforte, v akom to má byť. Rovnako na kultúru ide oproti minulému roku, okrem tých dvoch menovaných akcií, o 300 tisíc viac. Kultúra nie sú len tieto dve eventy, sú to štyri naše divadlá a sú to naše aktivity a iniciatívy, ktoré nie sú podujatiami, kde chceme spolupracovať, rozvíjať ich a budovať. Rovnako na turizmus ide o niečo viacej peniazy, ale hlavne pôjdu rozumnejšie, aj cez kanceláriu cestovného ruchu našu krajskú. Myslím, že nebudeme zabúdať ani na našich zamestnancov, aj im boli valorizované platy, aj to sa premietlo do rozpočtu, ale tam budeme hľadať úspory na interne, na službách, aby úrad sám stal občanov menej a dodal im viac, takže aby sme boli efektívnejší. Nesúvisí to ani tak s ľuďmi, súvisí to možno viac s dodávateľmi, ktorí nám dodávajú služby a budeme chcieť, aby dodávali za polovičnú cenu alebo za tú istú cenu dvakrát toľko. Veľkou kapitolou sú investičné projekty a akcie, ktoré oproti realizácii v minulý rok za 15 miliónov by mali byť v objeme 40 miliónov. Absolútnou prioritou, to ste počuli tak v kampani, ako aj bude zopakované v programovom vyhlásení, je doprava. Doprava dostane viac peňazí, budeme viac peňazí smerovať na Slovak Lines, ktorý obsluhuje dopravu v regióne. Navýšime vozokilometre, chystáme vec, ktorá príde v júni, Juraj Droba možno povie detail, a budeme opravovať viac komunikácií a budeme stavať viac komunikácií. Chceme ukázať obyvateľom Bratislavského kraja, že samospráva nemusí automaticky znamenať plytvanie, ale naopak vieme aj v samospráve pôsobiť ako štíhla a zodpovedne sa správajúca firma. Takže toto bude moja stratégia, pán Bošnák je v tomto pre mňa pravou rukou a tie dobré zvyky z riadenia firiem prinášame do samosprávy. Myslím si, že budete všetci príjemne prekvapení, ako štíhlo a ako ekonomicky sa to dá dobre riadiť. Na stanovisko k schválenému rozpočtu sme sa opýtali poslanca zastupiteľstva Juraja Jánošíka z pohľadu predsedu Komisie školstva, športu a mládeže.
Ja si myslím, že rozpočet, ktorý sa schválil, bol veľmi dobre pripravený, za čo patrí vďaka finančnému riaditeľovi a samozrejme kolektívu ľudí. Čo mňa teší, tak teší ma to, že do školstva pôjde viac financií, či už to budú na mzdy a platy učiteľov, alebo aj do rôznych oprav na školách, ktoré sú nemoc v dobrom stave. Čiže toto ma teší trošku menej. Ma teší to, že na šport bolo zatiaľ schválených o niečo menej financií, ale bude to štádiu riešenia, kde chceme rozpočet na šport jednotlivé druhy športov pripraviť dôkladne, lepšie a pán predseda Droba, ja a pán riaditeľ pre školstvo, mládež a šport si chceme k tomuto ešte sadnúť a urobiť nejaké riešenie, ako lepšie, efektívnejšie podporiť šport v našom kraji.